Niekedy je praktické bývať priamo v meste. Nekončí materská dovolenka a malý nastupuje do škôlky, takže potrebujem sa vrátiť naspäť do práce. A čo by to malo byť? Mal by to byť trojizbový. Napríklad v Trnave. Lokalitu teda nemáme nejak presne danú, čo je veľmi fajn, takže máme voľné ruky. Máte voľné ruky. Koľko do toho ako rodina chcete investovať? Maximálne 200 000 eur. Kasička viac nepustí. Áno. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.